Ahojte, toto video bude trošku špecifickejšie, takéto video som na mojom kanáli ešte nerobila, takže dúfam, že to vypáli dobre. Ako ste si už z názvu všimli, tak ukážem vám 10 make-upov hodných na zmiešanú až masnú pleť. Z toho jeden dnes budem testovať, skúšať, takže ja si rovno dám takto čelenku a pripravím si pleť, kým budem rozprávať. Beriem si bázu Top Face a samozrejme ako vždy všetky tieto veci, ktoré uvidíte dnes vo videu, tak nájdete aj v popise videa, kde si potom tie produkty môžete pozrieť, prípadne niekde vyhľadať na internete. A ja som nedávno na Instagrame zahliadla, že niekto chválil make-up od značky She, ktorý sa volá Long Lasting Soft Matte Foundation, ktorý by mal byť teda vhodný pre zmiešanú až masnú pleť. A keďže dalo by sa povedať, že ja už mám taký svoj obľúbený make-up na môj typ pleti, napriek tomu, akože to neznamená, že už nikdy v živote nevyskúšam žiadny iný make-up, tak som sa rozhodla, že dnes vyskúšam takto na video si urobiť make-up s týmto foundation a zároveň potom vám porozprávam o tých ostatných 9 make-upoch, pretože ja som úprimne ani nevedela, že mám doma až toľko make-upov pre zmiešanú pleť. Mám tam aj nejaké 2, 3, 4 make-upy pre takúže normálnu až suchšiu pleť, pretože občas sa stane, že niekoho líčim, takže aby som mala aj takéto niečo v zásobe. Toto je teda make-up 00, make-up odtieň 001 Ivory. Nebola som si istá tým odtieňom, ale mali tam aj testery, ale bolo to také, no, neboli označené tie testery, takže som vôbec nevedela, že ktorý ten tester patrí ku ktorému tomu odtieňu. A zároveň som si kupovala húbku od Ebelín, až teraz keď som mu vyberala, som zistila, že ona tu má vlastne také ako keby hladké, že vraj na baking, a toto je klasická húbka. Neviem, no, idem to vyskúšať prvýkrát. Ten odtieň mi príde trošku taký viac do žltá. Jak mám používať túto húbku? Dobre, touto stranou asi. Buď ten make-up žerie húbka, alebo ten make-up vôbec nekryje. Nevadí, druhú stranu urobím štecom. Možno to bude lepšie vidieť, pretože mám pocit, že toto zatiaľ nekryje nič. Ale tento make-up je akože dosť lacný, takže keby náhodou, že mi nesedí, tak ok, je to 5 eurový make-up alebo koľko, proste je to lacné, takže až tak by ma to nemrzalo, ako by som si kúpila make-up za 15 eur a ten by mi nesedel. No akože táto krycia schopnosť môžeme pridať, možno je to budovateľné. A ja medzi tým, ako sa budem snažiť si tuto urobiť ten základ, tak vám prečítam, čo hovoria oficiálne zdroje o tomto make-upe. Je to make-up s jemne matným finishom, stredne matným krytím, ktorý pomáha redukovať lesk v T-zóne, zjednocuje pleť prirodzene bez ťažkého lúku, je navrhnutý tak, aby vydržal dlho aj na masnejšej pleti. A v našej teda DMK, lebo DMK sa predáva She, keďže je to privátna značka DMky a sa dajú kúpiť 4 odtiene. A zoberiem si štetec a vyskúšam si to zapracovať štecom. Tá farba sa mi páči, je to naozaj veľmi pekne dožltá, pretože tu v našich stredoeurópskych končinách má väčšina žien potón dožltá, niektoré takže výrazne dožltá. Takže make-up, ktorý má takýto žltý potón, je ako veľmi dobrá voľba. No toto tiež nie je bohvie aké krytie s týmto štecom. Dá sa to vybudovať teda, to krytie, takže proste použiť viacej toho produktu. No mne sa to už teraz nepáči na tej pleti. Mám tu ešte ďalšie 2 produkty, ktoré som kupovala včera, takže to si ešte dnes vyskúšame. Teraz neviem, či sa mi viac páči tá strana so štecom, alebo tá strana s tou húbkou. Počkám chvíľu, možno, že to zaschne a bude to lepšie. Ako korektor beriem od Essence Stay All Day. 14-hodinový údajne sa prestal vyrábať a dnes, keď som toto dávala na Instagram, tak jedna moja sledovateľka mi písala, že
vraj Stojaniši nahrádzajú v Bratislave, teda zatiaľ v Bratislave tou novou značkou Troublemaker, takže možno, že prídeme aj o She, čo pre mňa, nechcem povedať, že je veľmi smutná správa, ale akože ja značku She mám rada. Nie všetky produkty mali úžasné, skvelé, ale také tie bežné produkty, ktoré akože sadnú väčšine ľudí, nejaký lesk na pery, kontúrky a takéto veci, tak akože mali dobré. Dokonca som stadiaľ jeden čas mala veľmi obľúbenú špirálu. Bola fakt, že skvelá, takže vie to aj She robiť, takže možno, že aj ku nám prídu tá značka Troublemaker, pretože vraj u nás na Slovensku sú zatiaľ len v 4 DM-kách. Neviem, čo je na tom pravdy. Napíšte mi, že kde u vás ste videli značku Troublemaker, pretože vraj u nás sú teda v tých len 4 v Bratislave. V Čechách máte v Rossmanoch, v 140 Rossmanoch značku Troublemaker, takže hlavne, že DMka posielala tie promo balíčky so značkou Troublemaker asi každej jednej väčšej influencerke, ktoré sa venuje kozmetike naprieč celým Slovenskom a nemajú to poriadne ani na predajniach, takže dobre. Novinka Catrice Soft Blur Matte Airbrush Powder. Zobrala som si to v odtieni 001N, pretože v našej DMke mali len odtieň 020, čo akože bol už reálne dosť tmavý. A pomerne dosť to práši. A potom taký rúžový. Ja som si najprv myslela, že to je lícenka. Ja hovorím, aká krásna studená rúžová lícenka. No to bol setting púder, ale pravdepodobne to bude veľmi dobrý setting púder pod oči. Neviem, možno, že vyskúšam niekedy. Teraz som si toto dala na štetec, aby som si zapudrovala očné okolie. Ono možno, že niekedy je aj fajn, že si niekedy urobím aj takéto líčenie, že komentujem, čo vlastne robím. Takže na veľký powder brush si dám tento púder a uvidím, aký finish to urobí. Neviem, nezdá sa mi to veľmi, že soft blur, ale OK. A tieto miesta, ktoré sú také, že exponovanejšie, táto je zóna. Na to si znova zoberiem tento pufík, ja raz neviem, ako sa to volá, proste pufík. A tým si vlastne prejdem tieto miesta, ktoré sa mi viac mastia. Vlastne si tam ten púder ako keby vtlačím. Teraz vidíte, že on má takú bielu stopu, ale ja si myslím, že keď sa to prestrkne setting sprayom, tak tá biela stopa zmizne a pekne to sadne. Tento make-up mi zatiaľ príde taký, ja neviem, podľa mňa mi bude zaliezať do pórov. Zatiaľ to vyzerá pekne. Nie je to úplne, že blbé, ale ja si myslím, že cez deň mi bude robiť paseku a mám taký pocit, že asi vám ešte na konci natočím, že ako s ním budem vyzerať večer, pretože chcem ho mať teda na pleti celý deň. Takže teraz urobím to, čo nezvyknem robiť, ale nepáči sa mi to, že ako je to veľmi také biele. Takže si to prebehnem týmto Essence Fix and Last Long Lasting Makeup Fixing Spray. A len taký veľmi jemný poprašok, aby mi ten púder sadol lepšie na pleť. A pokračujem bronzerom, ktorý som si zobrala, tento môj obľúbený Max & More, takže k tomu sa nebudem nejako vyjadrovať. A novinkovú mám aj licenku od Catrice, takisto z rady Soft Blur odtiene 040 Pink Positive. A ja som to aj včera písala na Instagrame, že mne sa zdá, že Catrice ide v slovenských drogerkách akože úplne inú ligu ako zbytok tých značiek, ktoré tam máme, pretože mám taký pocit, že Catrice u nás, neviem ako to máte vy v Čechách, že Catrice jediný tak dokáže rýchlo reagovať na tie trendy, čo sa týka v dekoratívke. Som zvedavá na túto lícenku a hlavne som chcela matnú lícenku, pretože ja milujem matné lícenky. Ja tie blushing veľmi, akože nehovorím, že ich nenosím, ale ja som proste typ matná lícenka. Krásna farba. Krásna, páči sa mi to. Dobre. Majú ostatné odtiene, ale ja sa možno, že zasmejete. Ja som si dávala robiť low cost farebnú typológiu cez ChatGPT. Proste som to vyskúšala, povedala mi teda, že som studené leto, alebo teda svetlé leto, tak nejako light summer proste, takže že mne by sa mali hodiť len teplé tóny. Pritom ja milujem studené lícenky, ja milujem všetko studené, ale vidím, že sa mi to až tak nehodí.
Takže snažím sa teraz používať farby a odtiene také, ako mi navrhla, že by som mala používať, tak hádam to teda vyjde. Rozjasňovač Eveline Wonder Match, je to paletka, ktorú používam už dosť dlho a tento rozjasňovač nie, akože fakt mám veľmi rada, pretože vyzerá krásne. Je to krásna taká dozlatová farba, ktorú ja milujem na rozjasňovačoch. Urobím si obočie, to je tiež niečo, čo robím stále rovnako, takže už mám hotové to obočie a keď sa teda líčim, tak vám ukážem také moje momentálne denné líčenie. Zase paletka Eveline Look Up Gimme More. Základom je táto okrová farba, ktorou si vykreslím tento oblúk. Potom si beriem túto tmavú farbu, ktorá je tak zľahka baklažánová, ale nie je nejak extra pigmentovaná. Takže tam, kde chcem mať tú pigmentáciu väčšiu, tak len ako keby búcham ten štetec o pokožku. A kde to chcem mať také rozostrené, tak ťahám. A ešte samozrejme to prepojím do týchto miest, trošku to potiahnem sem a to je všetko. Za bežných okolností používam túto zlatú, ale ja som teraz vyrábala, že ja mám monotienik od značky Natasha Denona, ktorý sa volá Shade Muse 500F, 500SF či niečo také. Takže zoberiem si to na prst a nebudem to dávať nejakej plnej vrstve, ale len natlačím tie zlaté trblietky na polovicu viečka. Je to denné líčenie, bežne cez deň takto chodím, takže aby som nebola veľmi trblietavá, zoberiem si zase štetec, idem do tejto bielej, ktorá je taká rozjasňujúca a idem s ňou do vnútorného kútika, zase nerobím nič nejaké extra lesklé, len aby ten vnútorný kútik bol rozjasnený. Utriem si štetec a idem ešte do tej matnej béžovej, kde si vykreslím túto časť pod obočím, vlastne si to tak nejako začistím. Takýto štíhly štetec, ktorý si zoberiem a naťupkám do tejto takej okrovo hnedej a fakt veľmi jemnúčko si vykreslím asi túto prvú tretinu oka, aby trošku to oko získalo takú hĺbku. Nechcem ani, aby to bolo nejaké že výrazné, nechcem, aby to bolo že viditeľné, ale proste je to tam. Dám si riasenku Farmacy Zen, inak mám taký pocit, že dosť rýchlo mi začala vysychať. Podarilo sa mi tu urobiť si takú bodku s tou špirálou, takže vezmem si obyčajnú kefku a keď je to zaschnuté, tak to proste takto odstránim. A pery úplne moja klasika, je tu kontúrka takisto od She Long Lasting Lip Liner odtieň 001, a keď teda ten She majú rušiť, tak asi som si mala aj skúpiť tieto kontúrky, pretože úžasné farby majú. A tu mám taký klikací lesk na pery od Trendy Dab Shine a Click. Shine and Click, a ja neviem, ako koľko veľa je tam toho produktu, ale to používam už fakt dlho a stále mám pocit, že je tam toho viac ako dosť. Takže klikám, čo sa mi nepáči, že nevidím, koľko je tam toho produktu. Dobre, ešte si to takto presetujem a toto je momentálne taký môj bežný denný make-up. Inak tá licenka je krásna, tá sa mi strašne páči. A ideme sa venovať tým ostatným make-upom. Teraz som rátala tie make-upy, ja neviem prečo som bola v tom, že ich je 10, keď ich je 9. Ako, no, aj tak je to strašne veľké číslo, tých 9 make-upov. Takže mám tu 9 make-upov, z toho jeden je novinkový, ktorý svoju recenziu dostane až úplne na konci videa. Všetky ostatné make-upy používam, alebo som používala, alebo teda proste ich mám rozpoužívané. A ešte vám tu potom spomeniem jeden make-up, ktorý by som si chcela v dohľadnej dobe kúpiť. A jeden make-up, ktorý vám odporúčam, aj keď ho tu nemám, ale som ho vypoužívala a myslím si, že je takisto vhodný na zmiešanú pleť. Takže môj typ pleti je zmiešaný, kde vlastne tu v tejto oblasti mám skôr pleť suchú. A v tejto oblasti taká klasická T-zóna, čelo, tuto okolo úst a brada sa mi mastí úplne najviac. Takže potrebujem make-up, ktorý zvládne
aj tie suché miesta, aby som nevyzerala ako sušienka a zároveň dokázal regulovať mas v tej T-zóne a zároveň samozrejme už tá moja pleť je starnúca s vráskami, so štruktúrou, s viditeľnými pormi. Mám tam aj nejaké nedokonalosti, typu nejaké začervenania, nejaké flaky po akné, ešte stále vidno nejakú tú melazmu alebo teda pigmentovú škvrnu po pobyte na slnku, takže potrebujem make-up, ktorý pleť dokáže aj hydratovať, aj zmatniť, dokáže zakryť nedokonalosti pleti, zároveň nevyzerá ako maska, je príjemný celý deň. Ideálne sú pre mňa make-upy, ktoré zaschnú po aplikácii, pretože viem, že vtedy ten make-up mi sedí asi úplne že najviac, taký typ make-upu. A zároveň potrebujem, aby som sa na ten make-up mohla spoľahnúť a mohla ho nosiť celý deň bez toho, aby som sa musela každú hodinu pozerať do zrkadla a kontrolovať, v akom stave je ten make-up. A tieto požiadavky z týchto 9 make-upoch prakticky spĺňajú 2,5 make-upu, by som povedala. A začíname môjim úplne najobľúbenejším make-upom. Samozrejme, iné ste asi nečakali, Maybelline Lumi Matte Foundation, ktorý by mal držať až 30 hodín. Ja som si prichystala ku každému tomuto make-upu pár slov. Snažila som sa nájsť nejaký popis toho make-upu, či už na oficiálnych stránkach tej značky, alebo či už na Notíne, alebo DMK. Proste čo hovorí výrobca o tomto make-upe. Takže, čo sa týka tohto Maybelline Superstay, je to ľahký make-up s prirodzeným matným finishom, neobcháva pory, pekne sedí na zmiešanej pleti, krytie je stredné až budovateľné, skvele zakrie drobné nedokonalosti pleti bez efektu masky. Na zvyšku pleti má rozžiarený finish a je ideálny na denné nosenie. Čo sa týka odtieňov, ja som chcela teda, že koľkých odtieňov vyrábajú tieto make-upy, ale bola som dosť sklamaná, pretože napríklad tento Superstay Lumi Matte vyrábajú vo viac ako 24 odtieňoch a u nás na Slovensku sa predáva od 3 do 6 odtieňov. Ako my sme v tomto veľmi takí ochudobnení, pretože väčšinu týchto make-upov, ktoré tu budem mať, majú fakt globálne desiatky, doslova desiatky odtieňov a u nás sa väčšinou predáva 6, maximálne 9 odtieňov. Akože rozumiem, že veľa z tých odtieňov je pre veľmi tmavú černoskú pleť alebo pre veľmi svetlú, ale ja neviem, tí nákupcovia, oni fakt vyberajú 4, 5, maximálne 6 odtieňov, aj to väčšinou také divné odtiene, rúžové podotiene, veľmi do oranžová odtiene. Proste nesediace sú tie odtiene pre náš typ pokožky, alebo náš tón pokožky tu v strednej Európe. Čo sa týka tohto make-upu, veľakrát som vám o ňom hovorila, je to môj obľúbený make-up, je to presne ten typ make-upu, ktorý zaschne na pleti a celý deň sa o neho nemusím starať. On to, ako je vlastne zľahka taký žiarivý, má taký rozžiarený finish, tak je presne ideálny pre nás so starnúcou pleťou, pretože ja vždy hovorím, že my potrebujeme také, že svetlo znútra, aby sme vyzerali mladšie a toto presne robí ten make-up. Poďme teraz na druhý make-up, ktorý mám tiež dosť obľúbený a asi aj môžete vidieť, že a teraz nie, lebo ležal, bohužiaľ, že mám asi toľkoto. Je to teda L'Oreal Infallible 32H Fresh Wear. Oni majú aj verziu Matte Cover a v minulosti ste mohli vidieť 24H Fresh Wear, ktorá je taká, že staršia verzia, toto je nejaká inovovaná verzia, takže 32H Fresh Wear. A potom ešte majú aj púdrový make-up, ktorý je tiež 24-hodinový fresh wear. Takže čo sa týka tohto make-upu, je to dlhotrvajúci, navrhnutý tak, aby vydržal 32 hodín bez vytrácania, otláčania, zároveň pôsobí relatívne jemne a sviežo. Vďaka oxygén technológií sa ľahko roztiera a zjednocuje tón pleti bez efektu masky, odolný voči potu a rozmazaniu, s SPF-kom a vitamínom C, dodávajú antioxidačnú ochranu a rozjasnenie. Takisto u nás viete kúpiť niečo medzi 4 až 8 odtieňmi. Ja by som voči tomuto popisu trošku protestovala, pretože ja mám pocit, že tento make-up robí zľahka efekt masky. Ale je to za mňa silne krycí make-up, ktorý aj v nejakej tenšej vrstve dokáže fakt krásne zakryť všetky nedokonalosti pleti. Zároveň fakt vydrží na tej pleti. Veľmi dlho vydrží na tej pleti. On sa dokáže zmiešať s tým mazom z pokožky tak, že stále vyzerá dobre, vydrží veľmi dlho na pleti, ale čím dlhšie ho máte, tým viac urobí taký ten maskový efekt. Proste tento make-up vidno, že ho máte na pleti. Je vynikajúci, ja ho používam na také príležitosti, že
celý deň potrebujem mať super make-up, alebo idem na nejaký ples, svadbu, proste niečo, kde viem, že chcem mať silné krytie, chcem mať dokonalú pleť a zároveň chcem, aby to dlho vydržalo. Takže toto je Infallible Freshwear, ale s tým efektom masky by som ako narábala veľmi opatrne. Ďalší make-up z našej drogerky Catrice Invisible Cover Foundation, ktorý píše tu na tej fľaštičke. Mal by to byť make-up, ktorý má prirodzene matný finish, mal by byť 16 hodín, komfortne nositeľný a zároveň by mal byť hydratačný. Poďme sa teda pozrieť, čo hovorí o tomto make-upe popis. Ľahko stredne krycí s prirodzeným zamatovým finishom, zjednocuje tón pleti bez efektu masky, nezvýrazňuje textúru, pohodlný na nosenie kvôli obsahu kyseliny hyalurónovej a aloe vera, je nekomedogénny a neobcháva pory. Ja som veľmi rada, že aj Catrice vyšiel s takýmto fakt, že matným make-upom, pretože naozaj momentálne sú skôr tie hydratačné a glowy make-upy, takéže trendy a značky sa snažia vychádzať s takými make-upmi, ale stále je nás dosť, ktoré máme tú masnejšiu zmiešanú pleť a potrebujeme niečo, čo nás zmatní a nie niečo, čo keď si dáme na pleť, tak ešte to zhorší vlastne ten stav pokožky a vyzeráme masná ako pánvička. Tento make-up je fajn, lenže mne sa zdá, že on je fakt tuhý, on je dosť taký pastovitý. Keď si ho zapracujete hubičkou, tak ten efekt masky nie je až taký veľmi zreteľný. Štecom je to fakt, že dosť taký veľký nános. Mám aj pocit, že pomerne mne viac výrazňuje pory, ale ja mám takú viacej porovitejšiu pleť, takže to tak akože neberiem veľmi smerodatné. A problém s týmto make-upom je to, že ja sa na neho nemôžem dlho spoľahnúť. Toto je make-up, ktorý nosím vtedy, keď viem, že potrebujem vyzerať, ok, ja neviem, 8 hodín, že proste 12 hodín on nedá, aj keď je tu napísané 16 hodín, nedá. On potom vlastne v tejto T-zóne sa začne zmiešavať s tým mazom a urobí také, ja to hovorím, že taký paštekový vzhľad. Že proste vidíte, že tam tá pleť je iná, že je to také masné, zmiešané a vtedy proste musím chytiť, pretrieť si to prstom, nejako si to zase znova upraviť a znova si to zapudrovať a ten make-up pôsobí ako tak, že povedzme, ale určite to nie je make-up, ktorý si zoberiem do roboty na 12 hodín. Je fajn, ale nie je to na celý deň. Ďalej tu mám dva make-upy od Eveline, obidva sú moje obľúbené, ale začneme týmto, ktorý sa volá Better Than Perfect a mal by mať technológiu No Transfer, pretože asi to bolo vyvinuté v čase korony, keď sme všetci museli nosiť rúška, Pane Bože, že by Pán Boh dal, že by sa to už nikdy v živote nevrátilo, aspoň teda v mojom živote. Takže toto je make-up, ktorý je moisturizing, zvlhčujúci a krycí. Tuto píše teda na tom obale a ja ho veľmi rada používam a moje najobľúbenejšie použitie tohto make-upu je, keď idem do nočnej, pretože predtým, než som teda mala tento make-up, tak som použila rôzne make-upy a ráno som vyzerala hrozne, proste som vyzerala hrozne. Tento make-up vydrží tú moju nočnú a vyzerám ešte, akože nevyzerám sviežo, to zase nemôžem povedať, že vyzerám sviežo, ale tá pleť vyzerá ešte stále dobre po tej celej noci, čo je pre mňa záhada, že ako to dokáže udržať, aby ten make-up vydržal fajn. Poďme sa pozrieť, čo hovorí o tomto make-upe výrobca. Non-transfer formulu je ľahký, hydratačný a krycí make-up, kombinuje starostlivo s pekným finishom bez efektu masky, vyrovná tom pleti, zakrie drobné nedokonalosti, poskytne prirodzený saténový look a dá sa kúpiť v 9 odtieňoch. Je to teda make-up, ktorý je takto, čo sa mi na ňom až tak nepáči. Ale je to naozaj jeden z mála make-upov, ktorý sa mi takmer neotláča, keď ho dobre zafixujem nejakým fixačným púdrom, fixačným sprejom, on sa fakt, že úplne, že totálne minimálne otláča. A to inak môžem povedať aj o tomto make-upe, keď naozaj ho dobre zafixujem, čo viem, tým Huda púdrom a dám si na to ešte ten NYX. Tento make-up je fakt môj obľúbený taký, že denné nosenie, keď potrebujem mať ten vzhľad veľmi prirodzený, pretože toto je také, že rozjasňujúce a vidno, že ten make-up máte na pleti, ale toto je neviditeľný make-up na pleti. Krásne to vyzerá na pleti, fakt robí veľmi prirodzený finish, veľmi dlho vydrží na tej pleti, dobre sa nosí a ja som už ani neviem, koľko som vymieňala
týchto balení. V tomto je možno, že toľko, je to 30 ml balenie. Ja mám taký pocit, že tento make-up budem kúpať dookola, pretože ja ho mám fakt veľmi, veľmi rada. Ďalej tu mám jeden z dvoch kvapkadlových make-upov, ktoré mám vo svojej zbierke. Nemám rada kvapkadlové make-upy, pretože oni sú veľmi tekuté a vďaka tomu sa väčšinou zašpiním. Toto je konkrétne odtieň 050 Golden Beige, je to teda letný odtieň, používala som ho v lete, ale však leto je tu za chvíľku za rohom, takže zase poďme sa pozrieť, čo o tomto make-upe hovorí výrobca. Je to tekutý make-up s matnejším finishom a dobrým krytím navrhnutý tak, aby kontroloval lesk, super pre zmiešanú pleť. Formulácia je ľahko vrstviteľná, dobre drží počas celého dňa, takisto viete kúpiť 4 až 6 odtieňov z tohto make-upu. Ako s týmto popisom viac menej súhlasím, tento make-up je veľmi tekutý, veľmi ľahučký. On je fakt veľmi ľahučký, na pleti zaschne. Akože na leto je to vynikajúci make-up, pretože on fakt v tenučkej vrstve dokáže urobiť veľmi pekný efekt, zakrie vám tie nejaké jemné nedokonalosti, nie je to úplne na nejakú, že dosť takú škaredú pleť, by som povedala, nejaké vyrážky začervenané a podobné veci. Na také zjednotenie pleti fakt vyzerá krásne. Na to, že je tekutý, tak ako vydrží veľmi dlho. Pekne ako keby splínie s pleťou a takisto dosť dobre drží na pleti, ale s týmto mám skúsenosť, že pomerne dosť sa otiera. Napriek tomu, že do tej plete keby vsiakne, tak neviem, či je to tým, že ako keby sa to stalo také púdrové viacej a viac mám pocit, že sa to otiera. Nie je to zase nejaké extrémne, ale proste cez leto, keď sa, neviem, viacej prezlíkate, idete sa osprchovať, ja neviem, 2-krát, 3-krát za deň a dávate si cez tvár oblečenie, proste toto sa viac otiera ako trebárs tento make-up. Na leto je to ideálna formulácia, hovorím, veľmi ľahká, veľmi príjemná, veľmi dobre sa to nosí, takisto jeden z mojich obľúbených letných make-upov. No a kto si myslel, že vám tu neukážem toto, tak sa mýlil. Estée Lauder Double Wear Stay in Place Makeup. Oni majú viacero variant, ale tento make-up bol vydaný, alebo teda uvedený na trh už v roku 1997 a odtedy je milovaný v podstate každým, kto ho kedy vyskúšal. Veľmi zaujímavé na tomto make-upe je to, že on vlastne funguje aj so suchou pleťou, aj s normálnou, aj masnejšou a fakt, že masnou pleťou funguje tento make-up. Neviem, ako je to možné. Poďme sa zase pozrieť, čo hovorí o tomto make-upe výrobca. Klasika medzi dlhotrvajúcimi make-upmi od roku 1997. Ikonický tekutý make-up s polomatným až matným finishom, ktorý vydrží až 24 hodín bez oprav. Je známy pre stredné až plné krytie, krásne zjednocuje tón pleti, zakrie všetky nedokonalosti, neobcháva pory a zmatní. Tento make-up má globálne k dispozícii až 55 odtieňov. U nás sa dá kúpiť 10-12 podľa toho, na akej stránke pozeráte. Oficiálne sa dá kúpiť v Douglas, takže keby náhodou ste sa báli, že kúpite si nejaký fake, tak ako za nás na Slovensku určite Douglas. Jedna vec, čo sa mi na tomto make-upe nepáči, že on sa predáva takto, že proste musíte si ho vyliať, alebo si musíte kúpiť pumpičku za neviem či 10 či 15 eur, alebo tak. Ja si myslím, že to by malo byť súčasťou balenia tohto make-upu, ale ok, beriem, že tento make-up je napríklad veľmi obľúbený medzi vizážistami a tí si zvyknú tie make-upy aj tak vylievať rôzne na paletky a miešať si to, takže chápem. Tento make-up je naozaj ikonický. Kto ho raz vyskúša, tak nedá na neho dopustiť. Skvelý make-up, krásne dlží na pleti, ale mne sa posledné razy, keď som mala na sebe stalo, že on ako keby sa mi odlučoval. Takže nie som si istá, či už nie je v svojom živote u mňa v tejto kozmetickej zbierke, pretože keď som ho teda ukazovala, tak ste videli, že ja som ho mala niekde tu a je to normálne veľké 30 ml balenie, takže treba trošku párkrát sa s tým nalíčiť, aby ste vymýňali tých 20 ml. Krásne, nádherne vyzerá tá pleť. Toto fakt vám urobí tak nádherný finish. Úplne to je bábikovská, hladká pleť porcelánová. S tým, že pre nás staršie ženy už trošku tento efekt nie je až taký žiaduci, pretože napríklad mne osobne sa nepáči, keď žena má krásnu, hladkú, vyrovnanú pleť a potom ten krk proste... Ten krk. No, vidíte. Preto ja aj nepoužívam už také veľmi krycie make-upy, ako napríklad toto používam naozaj väčšinou len na večer alebo na také, že špeciálnejšie udalosti, alebo keď mám tú pleť, že škaredú, tak vtedy, lebo fakt to má krásne krytie.
A toto naozaj skôr pre také mladší typ pletí, kde ten rozdiel medzi tou úplne porcelánovou pleťou a tým krkom nie je taký veľký, ako je to u nás pri starších ženách. Napriek tomu, ak hľadáte make-up, ktorý vám bude fungovať vždy, stále, so všetkým, za každých okolností, jednoznačne investujte do Estée Lauder Double Wear. Prípadne majú aj také menšie balenia, ktoré stoja okolo 20 eur, tak nejako, takže to nie je až taká veľká pálka. Tento make-up sa dá kúpiť niekde medzi 45 až 55 eur. Potom tu je make-up, ktorý viem, že je veľmi široko obľúbený. Je to Catrice HD Liquid Coverage Foundation. Ja ho mám v odtieni, momentík 010 Light Beige. A ja som vám to hovorila už niekoľkokrát. Mne tento make-up proste oxiduje na pleti. Tento Light Beige je fakt, že dosť svetlý odtieň a napríklad ja keby som si ho dala teraz, tak mám o odtieň tmavšiu tvár, ako mám krk. Pretože napríklad tento make-up, čo som si dala dnes, mi pekne sedí, ale toto proste mne to oxiduje na pleti. A okrem mňa som videla ešte jednu babu, ktorá sa venuje kozmetike, ktorá tiež hovorila, že oxiduje. A potom sú tu tisíce žien, pre ktorých je to jeden z obľúbených make-upov, takže proste na moju pleť tento make-up nie je. Napriek tomu, že viem, že je veľmi obľúbený, ale zase, čo hovorí o tomto make-upe výrobca? Je to make-up s vyšším krytím, matnejším finishom, veľmi obľúbený pri zmiešanej a masnej pleti, pekne zjednotí, kontroluje lesk v T-zóne, zaschne a pri tenkej vrstve nepôsobí ťažko. U nás sa dá kúpiť 6 až 9 odtieňov. Áno, on vyzerá krásne. On urobí takú zase bábikovský porcelánovú pleť, niečo podobné ako tento Double Wear, ale ako hovorím, ja s ním mám tento problém. Napriek tomu viem, že tento make-up je naozaj veľmi obľúbený, takže ja ho nechám na pokoji. Takisto je pravda, že pri tenkej vrstve dokážete urobiť veľmi pekné krytie a veľmi taký fakt bábikovskú pleť, takú porcelánovú. Ja si pamätám jednu babu, ktorú som zvykla stretávať jeden čas a ona mala fakt, že úplne porcelánovú, dokonale krásnu, hladkú, zamatovú pleť. Raz som sa spýtovala, že čo používa, že toto. Takže áno, ten make-up fakt dokáže tak fungovať, ale nie na každom. Proste nie na každom, takže toto je moja skúsenosť HD Liquid Cover. Budem si ho musieť nechať na čas, keď budem mať trošku tmavšiu pleť, aby tá oxidácia mi trafila do tieňu pleti. Ďalší make-up je od značky Miss Sporty, ktorá je fakt, že dosť lacná. Momentálne sa dá u nás na Slovensku kúpiť v Teta Drogérii. A poďme si pozrieť, čo hovorí o tomto make-upe oficiálny popis. Ľahký až stredne krycí, pôsobí prirodzene, ani ťažko, na zmiešanej pleti pekne vyrovnáva tón pleti bez výrazných suchých alebo masných miest. Vďaka svojej textúre sa dobre nosí počas dňa. U nás sú dostupné 4 až 6 odtieňov. Ako ja veľmi chválim, že Miss Sporty má tiež takýto make-up, ktorý je vhodný na masnejšiu pleť, ale keď som vám o tomto hovorila, že je to také pastovitejšie, toto je fakt, že dosť hutné, toto je veľmi hutný make-up, ešte ak ho zapracovávate húbkou, povedzme, ale ako náhle idete do neho štecom, to je fakt úplne pastovité, hutné. Napriek tomu si myslím, že to bude sedieť skôr pleti, ktorá je dosť masnejšia, ako je tá moja. A zároveň robí taký zľahka efekt masky, ale niekedy niekto to má rád, niekto to potrebuje, zakryť všetky tie nedokonalosti. Ako toto je fajn make-up, ale ja by som ho až tak veľmi neodporúčala, ako hovorím, možno, že bude viac sedieť takým, že ešte masnejším typom. Mne to príde veľmi také pastovité, hutné, ťažké na tej pleti, vidno, že máte ten make-up, aj mi trošku viac zvýrazňuje tej pory, takže ja ho občas nosím, ale ako nie je to určite môj obľúbený make-up. No a tento posledný make-up, o tom sme sa porozprávali a teraz, keď sme si zhodnotili všetky tieto make-upy, tak určite ste si všimli, že tie popisy tých make-upov sú viac menej rovnaké. No nie je to náhoda, ono je to tak viac menej zámer, pretože všetky tieto make-upy sú viac menej určené pre rovnaký typ pleti, to je zmiešaná až masná pleť a vlastne my s takýmto typom pleti hľadáme make-upy presne, ktoré budú pracovať takto, že bude to stredné, ľahké až stredné krytie, budovateľné, nebude to mať efekt masky, bude to vlastne dobre pracovať s T-zónou a s tými suchšími miestami. Takisto skôr preferujeme taký matnejší finish, takže vlastne všetky make-upy, väčšina make-upov, ktoré je určená na zmiešanú až masnejšiu pleť, sú viac menej formulované rovnako, takže ten popis je rovnaký, ale samozrejme rozdiel robí
to, ako my máme pleť reálne, pretože ja keď mám zmiešanú pleť a vy keď máte zmiešanú pleť, môže to byť iná pleť, proste je to iná pleť, inak reaguje, inak funguje, inú má tú štruktúru, iný má ten mazotok. A samozrejme rozdiel teda robí výdrž, oxidácia, otienie a správanie sa v tej zóne. To, že mne tieto make-upy sedia, ako úplne nevylučuje to, že vám niektorý z tých make-upov nebude sedieť a naopak, ako za mňa sú úplne také, že totálne stálice. Tieto dva make-upy, ako úplná náhoda, že obidve sú trošku fialové. Milujem fialovú farbu, takže to bude tým. Zároveň tie pol make-upy, čo som hovorila, že mi že sedia, tak ako je to tento L'Oreal, ktorý fakt je taký trošku maskovitejší a ťažší na tej pleti, a tento Estée Lauder v dobrých časoch, lebo musím ho vyskúšať, mám taký pocit, že asi možno, že už bude aj prešlý. On má takú trošku špecifickú vôňu, je to naozaj také, že rok 97, ako to už mohli inovovať. Väčšina týchto make-upov nejakú extra vôňu nemá, myslím, že tento Catrice, áno, takú dosť pudrovú vôňu, nemám rada tú vôňu. Všetky ostatné make-upy sú také, že proste niečo tam cítiť, ale není to nič extra. A ešte na konci som vám slúbila dva make-upy, takže make-up, ktorý by som si chcela v dohľadnej dobe kúpiť, je táto novinka od NYXu Make & Wonder, a takisto by to mal byť dlhotrvajúci zmatňujúci make-up, takže vhodný pre nás so zmiešanou pleťou. A make-up, ktorý ešte odporúčam, a bol to taký môj obľúbený letný make-up, je tento Maybelline Skin Tint, ktorý je taký dosť rozžiarujúci aj kvôli tomu, že obsahuje nejaké trblietky, s čím úplne nie som stotožnená, ale ako takisto krásne taký vodový, splynie s tou pleťou a vydrží celý deň. Zároveň sa ten mask s tým make-upom tak pekne zmieša, že tá pleť vyzerá taká žiarivá a taká glowy, ako je teraz v trende. Takže keď náhodou, tak ešte tento make-up vám odporúčam. Ja vám sem dám ešte prestrih, ako vyzerá tento môj make-up. Momentálne máme 11:27 a o nejakej možno 6:00, 7:00 sa vám ešte prihlásim a ukážem, ako vyzerá tento make-up. Takže sa vám hlásim s updateom k tomuto make-upu She Long Lasting Soft Matte Foundation, a ako môžete vidieť, tak tu okolo nosa je to úplne že začervenané a tá brada, to sa mi vôbec nepáči. A čo som zabudla, moment, je 6 hodín. Takže 6,5 hodiny ho mám, 7 hodín ho mám na pleti. Keby som určite odsala ten mask a znova sa zapudrovala, tak ten make-up vyzerá oveľa lepšie, ale chcela som vedieť takú výdrž. Ďalšia vec, ja si myslím, že tento žltý pod tom make-upu mi oveľa viac sedí ako buď je neutrálna alebo do rúžová. Že toto je fakt, že dosť žlté, takže každá, ktorá si taká, že žlčia, tak táto 001 Ivory by vám mohla sedieť, pretože takýto žltý make-up, ktorý by nebol do oranžová, sa málo kedy vidím v našich drogerkách. Takže za mňa OK, ale určite je to make-up, ktorý bude treba prepudrovávať počas dňa. A už mi zostáva len sa s vami rozlúčiť, takže ďakujem vám pekne za pozrietie tohto videa. Dúfam, že sa vidíme čo najskôr pri ďalšom videu. Majte ešte pekný deň. Ahojte.